Ahojte, ja vás vítam u druhého videa na tomto kanáli. Dneska budeme hrať Jujutsu Beatdown, ale minulé video sme hrali s Gojom, ale teraz, jak môžete vidieť, miniatúre, takže budeme hrať so Sukunou. No, ja to zapínam. A môžeme sa pustiť do toho. No, jak vidím, tak... Aha, nezmenili, miesto je vyseklo, dobre. Dobre, teraz by som asi chvíľku počkal, než si nájdem nejakého rivala, alebo však vždycky viete, že keď niekoho zabijete, tak potom si 5 hodín to vás ide. Takže... Ja to asi katnem. A keď pôjde do mňa niekto, alebo čo sa bude diať, tak ja sa vám ozvem. Dobre, asi to vyzerá, že tento týpek pôjde fajtiť. Ja som to zasral. Sa solidné mi dal kombo. Ale tento typ si pôjde do fajtu. Dal som aj na neho. Chcel by som na neho hitnúť trojku. Yes! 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 No! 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 Aha. Aha. Typku, ty asi... OK. Come on, dobre najatý. Nepovedal ti to. Oh. A mi dal si 103. Počkej. To mi už celé obral, alebo to mi nemohol celé obrať? Aha, ja som to nemohol. To mi obral niečo iné. OK, tak to vôbec. Čaká lepšie. Dobre, skúsim. I don't give a fuck, I don't give a fuck, I don't give a fuck. No. Takže. Čo sa to stalo? On to blokoval. On je najväčší skam. Kámo, on čo robí? On je boh? Hej, kámo, on si myslí, že vedíte. Typek to doslova potí. OK. To som trošku... Využil som asi. Neviem. Milujem to, že sa ti tam pridá jakýby friend. Toho, keď sa evakneš. Vážne fantázia. Prečo je 3 km? Dobre, ja idem na to. Je mi jedno. Oh, yes. Nemám dvoch Gojov v jednej doméne. Tak to je najlepšia fantázia. Super. Kámo, čo sa tu deje? No, kamper. Môžu ísť po mne dvaja? OK. Neviem, čo sa to deje sice. Čo sa to deje? Ja sa pripadám... Co sa to deje? Teraz pôjde niekde určiť po mne. Super. Hej, oni sa dešli. Dobre. Tak nechápem, čo sa to deje. Ja som... Hej, what?
Tak takéto chaotické fighty som ešte v živote nemal. To je proste, že ste target, keď máte málo HP. Tak to poznáme, ten pocit. Dobre. Ty si mŕtvý. Čo sa to stalo? Ja neviem, čo sa to deje. Dobre, si skončil. Hej, čo sa to deje do prdele? Vad, ja som mal blok! Čo sa to deje? A prečo to Utah hore? To je tak chaotické. OK. Skupina je tak no skill. Ja neviem, čo stáčam. A tento nie. OK. Tento nie je až taký ťažký na fighty. Super, že ma to hitlo. Cez bok. Ach jej. No, skúsim to uhrať. Dobre, mám asi. Neposerem. Yes! Nice. Dobrá. No to je on? No jasné. No poď, ale nech najdu 1v2. Ja nenávidím týchto týpkov, čo sa pletú do fightu. Daj mu. No poď. Skill. Dobra, počkaj, si to priťahnem. Okej, to som dostal. Ne. Hej. Takaj. Ďakujem. Je to jedno úplne. Aj ja som teraz serem, ale nemá proste byť tak strong. Môže sa mi plesť do fightu? Jasné. Ach jaj. Teraz to je 1v2, super. To nedám, lebo jeden má Awaken. Super, úplná bomba. Tak to vôbec. Yes! Utekám. Super. Nedá holo, proste. Jak? To je extrémna sračka. Ale... Aspoň vidíte proste, jak overpowered je Gojo. Nie, napíšem. No, asi som na Discorde. Alebo nech se mnou tento. Asi ideme? OK. Ja mám tohoto typka. Aha, ale to by sa tento sa nemusel plesť do toho fightu. Dobre, daj mu. Ja teraz mu pomôžem. Daj mu.
iná typka proste. No daj mu. OK. On sa blokoval. Som si dal dismantle. Chudák capek. On sa strašne šikanu. Nice Makio. Asi si idem rollnúť. Asi auru, lebo nepáči sa mi moc moje aura, čo mám teraz. Akože je v pohode, hej, ale mohol by som dať lepšiu. Takže... Inventory, auras, no daj. Vážne? To ešte horšie. Tak to... One. Poradím vám. Vždycky vyskočte, keď uvidíte, že dávajú doménu. Vždycky. Jak si to vydarí, niekedy neviem. To je už iba otázka času. To milujem. Ňam. Ešte. Ježiš, jemu sa stal ten glitch. Aha, super. Keď sa pritiahne, tak to NPC. Ďakujem. Čo sa to... Hej, mne úplne laguje počítač celý. Čo? No ne, proste počítač, ale... Tí servery sú tak špatné, že niekedy to tak seká. Ja som nedal ani... Dobre, idem sa snažiť. Ja som proste robil, ale ne, proste... Servery si povedia, že prečo nie, aj keď mám blok, teraz typ mám 5, jak sa volá? Dobre, idem po ňom. No, ideme si zabiť tu... toho bossa, či jak sa volá. Tento Gojo je frajer. Tak ešte hodne mi pomohol. Nice. Len spekti za to. Keď sa niekto bude starať do fajtu, tak ja pôjdem proste. Typik vyzerá taký šus. Takto vôbec, takto zabudni. Takto zabudni. Takto zabudni. To ani na to nemyslí. No ona už sa chcela starať do fajtu. Dobre, to som zasral, ale... Ale to vôbec... Čo robí ona? Ona nevie ani, jak sa volá. No poď. Iš, ona sa pritiahla na raily. No tak poď. Jedne za ňou. Kamo. Ona kde išla? Ona sa nesiera do fejtu. No jasné. Čo bol za counter? Ešte mám taký ping. Jo, ja som to tak vedel. Už ma to hitlo. Kamo, Eda, ty neutekaj prosím ťa. Lebo... Hej, môžeš? Ja takýchto ľudí nenávidím. Čo si minú všetky svoje útoky a doslova potom utekajú asi... Ja sledujem. Už vidím. Už to vidím. Už to vidím. Ale neviem. Naskočil som tam. Ty čo robíš? Ty čo tu praktisuješ? Dobre. To bolo... OK, on ma chce hitnúť. To zabudni bratu. Ne. Cosa è stato?
Ja ju dobijem. Normálne ju jej jednu vrazím. Teraz Awaken. Tak sa mi ľúbia tí friendy. To môžem Awakenem. I normálne deje. Ja mu dám domeno. Prisahám. Neutekaj, bro. Nice. Tak toto je ultimátna domena. Čo sa to stalo? Kamo. Čo sa to deje práve? Prosím. Bro. Máš 1 HP. To sa vám stačí dať toto. Counter, nevadí. Tak. Opa! Aha, ďakujem. Ďakujem, prosím, potlesk. Ešte to igral. Super, teraz si dám takýto výbuch menší. Dobre, poď sem. Super kombička. OK. Black Flash, nevadí. Ultimátne kombo, že? Neskapal som. Hej, čo robí ona? Dobrá. Teraz budeme nechal variť. Za prvé. Čo sa deje? Za druhé. Čo sa to deje s mojím charakterom? Hej, ale tak toto není fér. Čo? Dobre. Ja nenávidím tie jej útoky. Proste... Co to je? Nejde dešovať. Mne sa nejde dešovať. Proste nejde sa mi. Nejde sa mi. Seká mi to. Čo sa... Hej, to je sračka. Mne nič nejde. No, zabij ma. Alebo víš co, ja si restnem charakter. A ne. Takže dúfam, že ste všili toto video. Nekomentujem ten záver, lebo ma proste nasralo, že... No, nebudeme to komentovať. No, keby sa nič nestalo. Takže napíšte mi keď tak do komentárov, že aké ďalšie video, lebo fakt nemám nápady. Možno by som mal spraviť nejaký Minecraft alebo nejakú inú sériu. Ale ešte sa dohodneme. Alebo ja ešte potom premýšľam, lebo som lenivý. Takže uvidíme sa.